Ak máte smartfón, tak v ňom určite máte aj mapy. A nepresvedčíte nás o opaku. Medzi najčastejšie chyby ľudí, ktorí nám volajú na tiesňovú linku 18300, patrí to, že vôbec nevedia, že majú vo svojom telefóne mapy. Pritom každý smartfón disponuje mapami a ešte lepšia možnosť je si stiahnuť nejakú offline mapu, ktorú viete použiť aj v prípade, keď nemáte signál. No a ďalšou kategóriou ľudí, ktorí tu máme, sú potom takí, ktorí dokonca nevedia ani len odkiaľ alebo kam smerujú. Ďalšou chybou, ktorú ľudia teda robia pri volaní na 18300 je to, že nevedia poskytnúť prvú pomoc, respektíve ju ani vôbec neposkytnú. Stretávame sa s absenciou tých úplne najzákladnejších znalostí v rámci tej prvej pomoci. Najdôležitejšia informácia, ktorú nám môžete poskytnúť pri volaní na 18300 je určite presná lokalizácia miesta tej nehody. Potom potrebujeme teda vedieť, prečo nám voláte, čo sa stalo, k akému úrazu došlo a ako sa ten úraz stal. Potom ešte od vás zistujeme vek zraneného, stačí nám aj orientačne, no a ešte sa budeme pýtať na váhu pacienta, ktorú potrebujeme vedieť pre prípadný transport na nosidlách alebo potom pre letecký transport. Takisto veľmi veľkým pomocníkom a urýchlením záchrannej akcie určite, keď požiadate o pomoc pomocou našej aplikácie Horskej záchrannej služby. Operátor, napríklad teda ja, môžem vidieť presnú vašu polohu s presnosťou na niekoľko metrov. V prípade, keď v horách nemáte vôbec žiadny signál, sa k nám nedovoláte, no viete to ešte spraviť tak, že zavoláte na tiesňovú linku 112, ktorá vás vie následne prepojiť na nás. Avšak, ak je signál iba nestabilný, tak ešte viete využiť vlastne privolanie pomoci cez našu aplikáciu, ale prostredníctvom SMS-ky, ktorá sa v tom signáli vlastne vie trošku lepšie uchytiť ako samotné volanie. A ako zostať pokojný a zrozumiteľný? Jeden veľký nádych a výdych a uvedomiť si, že stručne a relevantné informácie nám vedia veľmi urýchliť záchrannú akciu.